Na okraji Bratislavy sa nachádza magická záhrada plná umeleckých diel rodiny Rudavských. No a my vás tam teraz pozývame. Dobrý deň, ja sa volám Tereza Rudavská, som najmladšia z rodu Rudavských a toto je môj otcino Ondrej Rudavský. Nachádzame sa vlastne v záhrade, ktorá sa ešte dávno volala Kamenná záhrada, ešte otec keď žil a keď tu tvoril. No a neskôr sa premenovala na magickú záhradu, lebo je tu veľa umenia a stromov a zákulisí, ktoré sú veľmi také magické. Otec vlastne začal stávať ateliér v tých 70. rokoch vpredu. A pomaličky stále niečo začal špekulovať a dovárať a do dĺžky. A potom nakoniec máme začal stavať túto zadnú časť, ktorá v podstate je taká rotunda. Čomu sa venujem teraz? Dokončil som takú mechanickú sochu. Videoart a venujem sa novej soche teraz. S novými technológiami, 8K monitorom a bude to vyššie, bude to mať asi 4 metre. Ťažšie obdobie mal otec potom vlastne po príchode ruských vojsk. Mu zakázali, vlastne on vystavoval po celom svete, no v Európe. A potom vlastne mu zakázali vystavovať kvôli tomu, že robí moderné umenie. No a dostal sa na taký čierny list vlastne umelcov, ktorých bolo viacej, ktorí nemohli cestovať ani vystavovať mimo. Otcovi aj sochy zničili, dynamitom rozstrieľali túto príslovná vtena na smetisku. Keď mal otec zakázané vystavovať a cestovať, tak vlastne mama živila rodinu dlhé roky, že vlastne tkala ručné tkané koberce na takých krásnych drevených krosnách. V podstate sme v 86. roku so sestrou emigrovali do Spojených štátov. Cez Taliansko sme emigrovali cez Jugosláviu do Talianska, potom do Washington DC a potom do New Yorku. Prvý taký zlom v emigrácii bol, keď som stretol producenta Mobiho a ten odkúpil odo mňa vlastne vizuály pre jeho prvý klip, videoklip Go. No a ten klip sa dostal do televízie, do MTV, VH1, no a vtedy sa to akože rozbehlo a všetci začali volať a objednávať si klipy. Aké ceny si dostal, veď Grammy bol nominovaný, tuším. Potom MTV Award, vždy keď som bola malička, tak tú sošku som bola, že to a môj tatík a som bola úplne hrdá, veď veľa výstav aj v New Yorku, aj kde to bolo, v Talianfran, všade. Otec bol taký akože veľmi tvorivý, mal charizmu vlastne ľudí prenášať do toho umenia. A každý, kto prišiel, hneď mu dal hlinu alebo kameň, nech si sekajú, robia, malujú. On bol taký vodca vlastne v tom svete svojom. A mama, tá bola taká nežná bytosť, veriaca, do kostola často chodila a ona to tu tak všetko tak ukludňovala, celý ten systém, keď sa niečo, že otec sa s niekým pohádal, tak mama to tak ako už by ukludnila a kávičku rýchlo uvarila, otcovi dala vínko a už bolo dobre. No. No po revolúcii prvé, čo bolo, vlastne sme zavolali rodičov do Spojených štátov. My sme ešte boli vo Washington DC a to bola pre nich akože veľká vec. Vtedy som mal prvú veľkú výstavu v dobrej galérii, v Galerii K. Tak otec robil rámy, mama varila, no a všetci, Zuzka tam vybavovala, sestra. No a to bol taký asi veľmi silný moment, lebo vlastne my sme mysleli, že sa v živote už s nimi neuvidíme. No a potom už, jak sa to uvoľnilo, tak každý rok sme chodili na Slovensko na mesiac. Otec vždy tu chcel mať galériu, tak premýšľame, že spravíme tu našich múzeum rodičov
a že tá záhrada by bola akože možno aj pre verejnosť pár dní v týždni a že ľudia by sa mohli prísť a tak troška vidieť, čo tu ten otec s tou mamou vlastne zanechali v tom umení, v tých dielach, v tej atmosfére. A toto je má mamina, Jacqueline Rudavská, ktorá sa venuje čomu? Šperku. No a teraz čo? No a ona teraz, mamina, vlastne začala projekt, že Only Strong Women Wear Big Jewelry. Tá kniha vlastne po slovensky znamená len silné ženy nosia veľké šperky. A myslím, že to zafungovalo a že to je také, ale aj tematicky je to veľmi dobré, lebo je to o ženách. Není to len o tom šperku. No a to je asi všetko. No. Takto si tu hovieme dobre my, so psíkmi a tvoríme. A ľudia k nám chodia zaujímaví, ktorí majú radi umenie. A tak, jeden druhého podporujeme. To je dôležité.